Aj vy ste ako deti snívali o tom, že chcete maľovať krásne obrazy, ale zostalo len pri pokusoch? Dnes vám ukážeme, že sa to dá a nemusíte na to mať žiadne výnimočné umelecké vlohy. Všetko vďaka enkaustike, znovu objavenej antickej technike maľovania pomocou horúceho včelieho vosku. Táto technika je nádherná práve svojou jednoduchosťou, ale úžasným výsledkom. Niekoľkými ťahmi dokážete pomiešať farby, vytvoriť obrazce, ktoré by ste cielením, usilovaním nikdy nedosiahli. Nie je to len o tomto tvorení, ale je to o prepínaní, zapájaní mozgu ako celku. Dostanete zo seba, či je to cez farby, cez ten pohyb, cez tú energiu, buď to, čo chcete znútra dostať, odreagovať, alebo na druhej strane zase posilniť to tvorenie. Osobne sa v tom vyžívam, že niečo vytvorím, čo som mala napríklad v sne, nejaký ten vzor, nejaký tvar. Pri pohľade na žehliacu dosku asi nejednej gazdinke zíde na kopa prádla, ktorá ju čaká v práčovni. No žehličku nemusíme využiť v domácnosti len na žehlenie. Dajú sa s ňou vytvoriť aj krásne obrazy. Úplne najzákladnejšie veci sú žehlička, enkaustický papier a vosk. Vosk sa nanesie na žehličku, nechá sa rozstaviť na žehličke a potom sa nanáša na papier. Ťapkanicami alebo pohybmi so žehličkou tvoríme jednoduché obrázky. Nepotrebujeme mať k tomu talent, pretože to, čo vznikne fakt tou intuíciou a niečím zhora. Niekedy je to dielo náhody a niekedy človek tvorí presne to, čo chce, to, čo si predstavil v mysli. Mnohí ľudia sa divia, že už malujú krajinky, robia rôzne abstraktné maľby, zrazu odpadávajú bloky, či už z detstva alebo z dospelosti. Proste nemusí mať žiaden predpoklad. Dokonca je to aj dobré, že nemá. Myslela som si na začiatku, že to bude veľmi ťažké, ale potom to už len tak išlo. Vo chvíľach, kedy ste napätá, kedy máte starosti a neviete, do čoho by ste, alebo sa vám zdá, že čo chytíte, to pokazíte, tak je táto technika najlepšia. To, že je enkaustika výborným liekom na problémy, potvrdila aj odborníčka. Pre ženy je veľmi dôležité udržiavať si určitú hladinu tvorivosti a vidieť sa trošinku, pozrieť na určité veci aj z nadhľadu. Čiže urobiť jeden ťah, urobiť 2 ťahy, alebo urobiť 3 a máme obrázok. A je tam veľa energie, je to možná naša nálada, je tam možná nejaký náš problém, alebo je tam potom krásny obrázok, ktorý osloví mnohých iných ľudí. Stáva sa nám, že nás navštevujú nezamestnaní, ktorí sú deprimovaní a potrebujú nejakým spôsobom sa aktivovať. Takisto enkaustika im veľmi pomáha. No a určite je pre rozvoj tvorivosti pre deti stvorená. No mňa k tomu doviedla maminka. Ja sa tam v tom vyžívam. Páči sa mi s tým tak hrajkať. Navštevujú nás aj zo sociálnych zariadení, kde sa starajú o mentálne, pohybovo postihnuté detičky. S touto technikou môžu pracovať, pretože práve tá jemná koordinácia im pomáha uvoľňovať klbiky, vyvoláva v nich nadšenie, pretože čo vytvoria, to sa im páči. Maliarom sa teda môže stať každý z nás. Táto technika má veľa výhod. V enkaustike sa nedá pokaziť obraz, lebo aj napriek tomu, že vám sa zdá, že je pokazený, dá sa z toho vytvoriť niečo úplne nové, niečo iné.